Pýtate sa, kedy vám poviem viac o svojej vojenskej kariére. Áno, aj v minulom videu som hovoril, že sa určite k tomu dostanem a poviem vám viac, ale vzhľadom na to, že toho je pomerne veľa, tak už v nasledujúcom niektorom videu sa budem venovať len tejto časti môjho života. Ak vás zaujímajú nejaké konkrétnosti, tak určite prosím, napíšte to do otázok.